Sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Alexander Šápič bol dnes zvolený opätovne za primátora mesta Belehrad. Za jeho zvolenie hlasovalo 64 z 82 poslancov. Za jeho zástupkyňu bola zvolená Vesna Vidovičová a zvolených bolo aj 13 členov mestskej rady. Na zasadnutí zhromaždenia mesta neboli prítomní poslanci hnutia Krajný promény, ktorí v piatok opustili ustanovujúcu schôdzu zhromaždenia mesta po overení mandátu. Od budúceho roka sa bude mýto okrem diaľníc vyberať aj na rýchlostných cestách v Srbsku a pre najväčšie kamióny aj na niektorých frekventovaných diaľniciach, uviedol minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesić. Minister avizoval, že vznikne špeciálna spoločnosť, ktorá sa bude zaoberať len výberom mýta. Do roku 2026 budeme mať hotových takmer 180 kilometrov rýchlostných ciest, takže ich používanie začneme spoplatňovať, ale nie cez rampy, ale aj cez satelitné sledovanie vozidiel. Cena mýta na rýchlostných cestách nebude však rovnaká ako na diaľnici, ale jazda bude spoplatnená, povedal Vesić. Minister poľnohospodárstva Alexander Martinovič sa napoludnie stretol so zástupcami 7 poľnohospodárskych združení. Na stretnutí sa zúčastnili aj zástupcovia správy pre agrárne platby. Poľnohospodári si žiadali vyplatenie dotácií 17 000 dinárov na certifikované osivá, evidenciu parciel na základe deklarácie, dotácie 100 000 dinárov pre jalovice, zastavenie nekontrolovaného dovozu mlieka, reguláciu komoditnej burzy. Účastníci diskusie sa zhodli, že v záujme ochrany domácej produkcie je potrebné pokračovať v prísnej kontrole dovozu mäsa, mlieka a mliečných výrobkov. Na portáli Moja stredná škola sú zverejnené konečné výsledky záverečnej skúšky žiakov 8. ročníka. Zoznam prianí na zápis na strednú školu je možné odovzdať cez spomínaný portál a priamo v škole 26. a 27. júna. Konečný zoznam, do ktorých škôl budú žiaci zaradení, bude zverejnený 29. júna, kým zápis do stredných škôl bude od 2. do 6. júla a do strednej školy sa bude možné zapísať aj elektronicky prostredníctvom portálu Moja stredná škola. Piatok 21. júna sa v Staropazovskej divadelnej sále začali 20. vidovdanské stretnutia Medzinárodný folklórny festival detí. Jubilejný festival otvoril jeden z iniciátorov festivalu Petar Neranžič s najmladším tanečníkom spolku Branka Radičeviča, ktorý je organizátorom festivalu. Pred začiatkom koncertu predstaviteľov tanečných súborov prijal zástupca predsedu zhromaždenia obce Stará Pazova Branko Kábič, po čom nasledovalo defile stredom mesta. Na prvom koncerte mladších tanečných skupín vystúpili detské tanečné súbory z Kráľeva, Pančeva, Nových Karloviec, Zozvečana, Bulharská a Hostitelia. Tohtoročný festival, ktorý aj tohto roku bol trojdňový, zoskupil okolo 800 účastníkov detských tanečných súborov z obce a hostí z Bulharska, Chorvátska a Slovinska. Okrem dvoch tanečných koncertov vstupným bodom bol koncert speváckých skupín zo Staropazovskej obce a z Belehradu. Uskutočnil sa v piatok v Sokolskom dome. Festival pokračoval druhým tanečným koncertom, keď vystúpili stredné staršie tanečné skupiny. Medzi účastníkmi bola aj detská skupina spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Generálnym patronom festivalu bola obec Stará Pazova a pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovanie a styky s náboženskými spoločenstvami. Od 14. do 22. júna v Kule prebiehal 65. republikový festival ochotníckych divadiel Srbska, na ktorom sa absolútnym víťazom medzi 8 predstaveniami stala inscenácia Záveje v réžii Svetlany Gaškovej v podaní ochotníckeho divadla kultúrneho centra Kysáč. Ide o predlohu Vladimíra Hurbana Vladimírova, na ktorého 140. výročie narodenia si pripomíname práve v tomto roku. Kysáčania získali úhrnne 7 cien. Súbor
Ochotnického divadla Kultúrneho centra Kysáč získal zlatú plaketu festivalu, ale i ďalšie ocenenia. Cenu za najlepšiu réžiu dostala Svetlana Gašková, cenu za najlepšiu hlavnú ženskú postavu a cenu poroty obecenstva za herecký výkon Jana Čizmanská. Cenu za herecký výkon získal Branislav Čeman. Cenu za dizajn svetla Peter Čáni, cenu za autorskú hudbu Jaroslav Zima. Cenu za najlepšie kostýmy získali Sandra Galádiková a kolektív Ochotnického divadla Kysáč a cenu za najlepšiu scenografiu Svetlana Gašková. Republikovej súťaže sa zúčastnilo ešte jedno predstavenie v slovenskej reči, a to Nepobehuj tu nahá v réžii Alexandra Baka v podaní ochotníkov scény VHV Domu kultúry 3. októbra v Kovačici. A včera odznel detský medzinárodný folklórny festival Zlatá brána v Kysáči, ktorý si zapísal svoj jubilejný 30. ročník. Detský medzinárodný folklórny festival Zlatá brána včera navštívilo okolo 30 detských folklórnych súborov z Banátu, Váčky a Sriemu. Odborná porota v zložení Jan Slávik, Tatiana Jašková a Ruženka Ďuríková mali neľahkú úlohu pri hodnotení detských vystúpení vo forme tanca, spevu a hre na nástrojoch. Ja by som možno bola najšťastnejšia, keby som čoraz viacej mladších, čiže žiakov, videla v orchestri, lebo si myslím, že je toto detský festival. Samozrejme, že je tým dospelejším ľahšie, majú o mnoho viacej skúsenosti. A aj deti sú asi istejšie, keď vedľa nich hudie niekto, kto už má takú dobrú skúsenosť. Ale čoraz viacej by som zapájala tu aj deti. Teda aj spevácké skupiny, už keď jestvuje tá možnosť, aby sa zúčastnili na tomto festivale aj ako osobitná zložka, teda spevácká skupina, ale aj ako ľudový orchester. Odborná porota udelila 9 cien, z ktorých boli 3 prvé, 4 špeciálne, jedna cena ideového tvorcu festivalu a cena riaditeľa Kultúrneho centra Kysáč. Tretiu cenu získal detský folklórny súbor Zvončeky z Erdevíka. Druhou sa ovenčili tanečníci z Oselianče a laureátom festivalu sa stal detský folklórny súbor Vločky z Kovačice. Úloha je veľká, ale nie jediná vlastne. Aj vedúci, ale musí tu byť spolupráca. Aj vedúceho, v našom prípade sme dve, naša veľmi, veľmi dobrá spolupráca sa vidí, veľmi dobre spolupracujeme, rozumieme si, ale tu musí byť spolupráca aj detí, čiže reakcia, ich reagovanie na to, čo my od nich chceme, čo sme si my zamysleli, a je to u nás veľmi dobre zatiaľ, ale aj s rodičmi, ktorí pripravujú kroje, určujú, pomáhajú nám aj na tie skúšky, aby to fungovalo, keď si to dáme, aby to, no proste všetko ostatné, čo majú mimo školské odbočky, aby to dali nabok, aby to posunuli, vyjdu v ústrety, organizujú, a všetci, znamená všetky tri strany, keď dobre spolupracujú, tak sa dobre robí. Tak ako umelecký vedúci detských skupín, ale tentokrát iba tej jednej strednej tanečnej skupiny, som sa rozhodol, že už keď sa z roka na rok chodíme s tým štylizovaným detským tancom, tak som sa rozhodol, že sa ja vlastne ako vedúci pokúsim o to, aby sme spravili takú detskú hru, keďže sa snažím, aby tie deti aj cez ten štylizovaný tanec sa zabávali na tom javisku, ale keď ide o tú detskú hru, takže mám nádej, že tá zábava bude ešte čoraz väčšia na tom javisku, takže tento rok sme prišli s detskou hrou. Posolstvom festivalu je vštepovanie lásky k svojeti, zachovávanie slovenskej identity, tradícií, zvykov, obyčají, slovenskej ľudovej hudby a slovenských tancov. Je sviatkom detskej pesničky, tanca a predovšetkým úprimných detských úsmevov. Meteorológovia na zajtra ohlásili premenlivé počasie, keď sa budú striedať oblaky a slnečné obdobia. Bude teplo a sparno a možné sú lejaky s hrmavicou, ktoré lokálne môžu priniesť aj ľadovec a silný nárazový vietor. Počas dňa zafúka slabý až mierny severovýchodný a juhovýchodný vietor. Najnižšia teplota 17 stupňov a denná do 34 stupňov Celzia. Sledovali ste správy. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.